Čaute, to je Zemiak07 z kanálu Zemiak07 a ja vás vítam pri prvom videu zo série takej Minecraft školy. A som tu dneska sám, ale nie som tu s Faťom. Čau. Čus. A tunak som zorganizoval takú triedu, ktorá je aj v našej škole, tak toto presne vypadá v našej škole. A ešte predom, a ešte predom, ak sa to niekoho dotkne, že som mu dal takého moba, tak nevyberal som to na schvál, vyberal som to husté. Vidíš to, ja mám tu som marinu. Ak sa pozrite na moje ľavé rameno, z vašho pohľadu práve, tak toto, vidíte, že tam mám taký kopček vlasov, to je pekné. Dobre, ale ospravedlňujem sa, ak sa niekoho dotkne, že vypadá ako takto, ako napríklad Paťo. Vyberal som to, fakt som to vyberal random. To som ja, Paťo, prasco. Áno, fakt som to vyberal random, som to cez dávkovač, a.k.a. dropper. Som štíkol a takto som išiel po porade, ako mu prišlo, tomu prišlo. A predstavte si na to, že tunak je Green Fox, áno, vrtí sa. Tunak je kamarátka Naty, vedľa nej sedí spolužiačka. Všetci sú proste spolužiaci. Áno, tunak som ja, Zemiak07, ja sedím takto v rohu. Ja zmizla. Kto? Kera. Rúžová ovca. A kto zmizla? Aha, to je tá ona, Zúza. Počkaj, ja musím ju nájsť. Kto ale? Karin, ten pavúk. V rohu. Či není v rohu? Čo hitvo? Veď ona vyskočí, teda on vyskočí. Ja nemôžem. Aha, tu nám mala byť. Hej, tu nám mala byť. Tam? No tak ju tam spavni proste. No ale proste tam mal byť pavúk. Som ja. Spolužiačka. Tunak sú dve spolužiačky, Mary a Leonarda. Potom tunak je kamarát Martin, Fortunix, Kristina, Zuza, Parča. Tak. Tunak je kamarát Monster MC, ktorého poznáte. Paťo. Monster MC, to ktorý? A ďalší sa despavnul. Všetci sami idú despavnul. A nemáš tu napis? Nie, to by boli všetci prešli. Tunak bol Endermite, tak to sereme. Teda pardon. Takže dáme hentotok, dáme Endermite, no, to až tak na konci. A proste je to taký, je to taká škola, kde si ako vysvetlíme, na čo všetky veci v Minecrafte sú. A z toho bude nová séria. Hej, správne. Takže, prvý blok, tu máme, teraz všetci sa pozerajte. Paťo. Tí, čo tu nie sú, áno, budeme robiť, že tu chýbajú. Že dneska chýbajú. Áno, presne tak. Tak prvý, tu máme kameň. Áno, počujete správne, je to kameň. Je to základná vec, jedna z tých základných vecí. Dá sa z nej vyrábať veľa vecí, ku ktorým počasí prídeme. Nájde sa v hĺbke, dáme takých cca 6 blokov. A jeden blok možno. Ako kde? No. A čo sa z neho robí? Dá sa ešte vyrobiť, že vypalíte kameň. A prídeme k nemu až za takú, no, postupne uvidíte, čo sa s ňou dá vyrobiť. Nepodstatné. Takže ideme naďalej. Tu máme žul, takisto žula, nádherný kameň. A keď dáte 4 žulie vedľa seba, tak vás vznikne. Do craftingu? Áno. Toto, takéto obrúsená žula, z ktorej, no je to proste dekoračný blok. A čo keď vypalíš žul? Neviem, tunak máme diord, takisto ako žula a dá sa z nej urobiť takýto vybrúsený diord. Potom tu máme už anezit. To je cenné? Nie, to je anezit, to proste klasický anezit a takisto keď sa obracujete, tak ho máte toto. Potom tu máme základ Minecraftu dirt. Ani nie. Je to normálne hlina, nič sa z toho nedá robiť. Akurát, no, dá sa na to sadiť veci a tak. A po čase vám z toho vznikne toto, rastblok. Pekná tráva. Ale môže ju vyžerať ovca. Alebo motika. Ty čo to robíš? Koho naháňaš? Martin. On dá koho chce zabiť. Koho ide zabiť? Koho zabil?
Čo, nezapneš zvuky? What? No, Oni utekajú. kašľ na to. Tak budú OK. pobehať po triede. A tam druhý riadok dáme aj. Však jasné, že pretože sú tu základné bloky, tak dáme aj druhý riadok. Takže tu máme. David. Nevrtaj mi do ucha. Ale nie prstom. Takým jedným samorastom. Taký kmeň. OK, takže máme tu hrubú hlinu. To je taká tvrdšia hlina. Je podľa mňa troška zacnejšia. A keď ju vykopete, tak vám... No keď ho tojím rýlom prezentujete, tak máte tu normálnu hlinu. Akým rýlom, lopatou? Nie, rýlom. Tým, čím sadíš. Potom ja tu máme nemáme. podzol. Ja To- motikou. Hej, potom tu máte podzol. A na to, keď dáte takto 4 vedľa seba a dáte na to taký jeden strom, ktorý si potom ukážeme, tak vlastne je taká gigantická sekvoja. Potom, ale dáme 3 riadky. Potom tu je ten náš kameň, to je keď vykopete ten stone. Cobblestone. A tiež sa dá robiť veľa vecí, ktoré si neskôr ukážeme. Potom tu máme Mágia. opracované dusky z dreva, to si len tak prebehneme. Smrkové, brezové, sekvojová, stmavý dúb a agácia. Dávajte štvrtý riadok. To je aj na Skywars. A takže teraz sa potrebujeme na ten... Tak dáme 3 riadky, hej. Tu máme svetelnienka, totok. Počkaj, natáčam toto. Za koľko to skončí toto video? Za chvíľočku. Ešte kým to nebudeš strihať. Takže dáme si tu ešte toto a budeme potrebovať ešte jednu vec. Urob tú sekvoju. Hej, budem. Počkaj. Ktorý si potom ukážem, ako sa vyrába. Takže ideme na to. To chcem vidieť. Čo zase robíš? Aha, chce ísť von zo školy. Typický Martin. Vidíš? Takže ideme teraz sadiť stromčeky. Takže prvé, tu máme klasický dub. Normálny dub. Potom, tu máme totok. To už je troška iný strom. Taký v tomto snežnom bajome. Áno. A teraz vám to ukážem. Dáme si takto. Ja dúfam, že to pôjde. Malo by to ísť. Ja som bojím. No tak to asi v tejto verzii nejde. Ale malo by to ísť. Taký obrovský strom by mal. Alebo sa to robí potom už z iného. To necháme tak. Takže si klamal. Potom tu máme klasický entok, brezu, Brezu. nádhernú, džunglový stromček, na ktorom môžu rásť kakaové bôby, ktoré potom uvidíme. Tak. A keď dáte 4 tétok vedľa seba, Tak je sekvoja, že? Presne na toto som myslel. čo je tam vazí? No tak to asi v tejto verzii nejde. Tieto veľké stromy. Ale keď to budete skúšať na jedna sedmičke, tak by vám to malo ísť. To máme nášho nádhernú Toto neviem. agáciu Aha, ja aj toto, hej, to viem. a klasický piesok, ktorý sa dá vypalovať a bude z neho sklo, keď dáte takto. A ešte na ňom dá čo rastie. Tak. A Aj na večer. Tá strecha je nedorobená. Takže si tam ešte ukážeme toto a A to čo je tento, ako sa to volá? Ja to Mavý viem, ja dub. to viem, ja to viem. Nie, ako sa to volá? Obsinie, čo sa... Nie, ako sa to volá? bedrock. Hej, bedrock. Takže bedrock, samozrejme A klasický. ešte ukáž takú špongiu, čo dáš do vody. Hej, to zase v ďalších dieloch. Nie, Takže o tom nie. bedrock. O tom nebyť. Bedrock som povedal. Bedrock, ktorý keď budete kopať stále dole, tak nájdete bedrock. A je to kameň, ktorý je hrozne tvrdý.
Dá A sa vykopať. dá sa vykopať, lenže bude to trvať hrozne A ja som sa dlho. fest čudoval, keď u mňa kamoš vykopal bedrock. Neviem, či vám dropne, to by bol iný fail. Že 3 dní kopem bedrock. Už sa ide rozbiť, taky nedropne. Okay. Rukou, že by si to by si určite ani nevykopal. Buch, tak ho hitni. No jasné. OK, zajtra by tí, čo tu chýbajú, mali byť. Ak ešte Moment. nebudú z bara. No, preto. OK. Uvidíme sa v ďalšom dieli. Aha. Prerastie na gebu. Takže, ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Nezabúdajte, že toto je len začiatok, to len také základné bloky robíme, potom že sa budeme robiť veci s redstone, na to sa aj ja teším. A proste, ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa video nepáčilo, takisto moment. A teraz. Tu na babo Apple. Čo tam máš? Aha. Apple. Počítač. Takže, Jaj, teraz mi to došlo, že čo to je. ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám video nepáčilo, takisto dajte like. Samozrejme k tomu pridajte aj odber. To videjko zdieľajte. Presne. A zatiaľ, čaute, ale a.k.a. čuste. Yeah.